Na dnešnom zápase som tajne dúfal, že sa nám konečne podarí doma hrať hokej na tlakovi. A bohužiaľ nepodarilo sa nám to. Nedokázali sme sa presadiť v hre 1-1. Super dobre bránil, výborne chytal golman. Takže aj keď sme boli hnaní skvelým setinským obecenstvom, nepodarilo sa nám to. Takže by som ich rád touto cestou sa ospravedlnil za výkon mužstva. A povedal im, nech na nás nezaneverú, robíme všetko preto, aby sa to zlepšilo. Musíme dať viac srdca do hry a keď sa nedarí, tak to musíme pretlačiť vôľou, srdcom a šiestým hráčom, ktorý je obecenstvo. Tak určite v mojej kariére alebo aj trenerskej sa vyskytli dni, kedy proste na človeka všetko padne. Tá hra sa nedarí, ale my zase nie sme úplne na tom až tak špatne. Proste ten stred tabulky tam je a neby takýchto 3-4 zápasov spackaných mohli by ísť vyššie. Ale to nie sú výhovorky, to je realita. Proste musíme sa snažiť o to, aby sa to zlepšilo a v hre 1-1 sme sa dokázali presadiť alebo si vynútiť fauly na superovi a v presilovkách, ktoré nám predtým sa celkom slušne darili dávať góly a víťaziť.